Dnes budem opäť plniť vaše výzvy, ktoré ste mi poslali na Instagram. Poďme sa pozrieť, čo všetko ste tam pripravili. Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 coiny a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Že ideme rovno do toho a začíname výzvou od Capybara 218, kde mi napísal, že musíš peknúť promokartu Inform ani Conmebol Libertadores karty sa nepočítaj. Čiže musíme peknúť promokartu. Konkrétne máme teraz Golazo promo, čiže musíme peknúť buď Golazo Hero alebo Icon kartu. No a ja tu mám veľa pekov aj píkov na šetrení, takže si niečo z toho otvoríme, dokým nepekneme promokartu. V prvom rade tu mám veľa píky, takže začníme nimi, poďme sa pozrieť, koľko mi to bude trvať a snaď sa mi to podarí teda splniť, lebo budem asi otvárať dokým, proste nedootváram všetko, ak mi nič nepadne, takže prvý player pík, nesplníme to, padli nám iba gold hráči. Pokračujeme druhým 84 plus player píkom, v ktorom sme to splnili. Doslova nám trebalo na to iba dva player píky z víkendovky a splnili sme to, lebo sme pekli túto Icon Prince, je to jej horšia verzia. Každopádne je to promokarta z aktuálneho proma a hovorím, stačí nám na to dva veľopiky, takže toto bolo relatívne rýchlo splnené a tým pádom táto výzva splnená. Ďalej tu máme od Maxima, že mám dať gól od Břevna z přímého kopu, takže musím dať gól, ktorý sa ale ešte odrazí od Břevna, čo nebude úplne ľahká záležitosť, si myslím. Skúsil som si to takto túto nastaviť v dovednostných hrách a ideme to skúsiť s Lionelom Messi. Máme tu normálne aj proste, ako keby hovorím, situáciu zo zápasu, no a my musíme trafiť Břevno a aj tak to musí ešte proste skončiť ako gól. Takže dáme si na to 10 pokusov. Dobre, ja hovorím, ja som veľmi zlý v priamých kopoch, takže to bude proste iba také, že vyskúšame a uvidíme. Prvý pokus bolo Břevno, ale nebol gól, takže som to nesplnil. Dobre, máme tu druhý pokus, skúsim to dať trošku slabšie a zase Břevno, ale není to gól, kámo, nie. Dobre, tu sa nám to nejako buglo, ale tak vyskúšame to. Tretí pokus, že by do tretice všetko dobré, zase Břevno, ale gól to není, kámo. Musím to dať ešte trošku slabšie. Vyskúšame to takto, neviem, či som to zase nedal tak rovnako. O, to nebol gól. Super. Dobre, crossbar challenge by som akože vyhral, ty vole, ale toto očividne nie. Toto by mal byť piatý pokus, ak dobre počítam. Poďme skúsiť piatý pokus, no tak poď, už by to tam mohlo padnúť od toho Břevna. Zase to isté, kámo, však doslova ten istý priamy kop kopem dookola. Dobre, poďme na šiestý pokus. No tak Messi, poď, už to tam hoď, to bude gól, ale není to Břevno. Super. Siedmy pokus, no tak poď, už to tam musím hodiť. Siedmy pokus, není to gól, zase ty vole. Pokus číslo 8, no tak poď, jeden z posledných pokusov. Bude to gól, ale není to Břevno. Pokus číslo 9. No tak Messi, hoď to tam, prosím. Sme fakt blízko, ale proste to je spojiť aj to, aby to bolo Břevno aj ten gól, tak je to dosť obťažné. No a toto je náš posledný, 10. pokus, kde neviem, či mám skúsiť niečo iné alebo dačo. Skúsim to zase rovnako a poď, Messi. No tak posledný pokus. Bohužiaľ nevyšlo, takže nepodarilo sa mi to splniť. Není to až také ľahké, plus ja hovorím, ja pri mých kopoch nie som až taký dobrý, takže bohužiaľ táto výzva nesplnená. Ďalšiu výzvu tu máme od Samuela, ktorý napísal, že zahraj si s tvojim hlavným tímom, ale prehoď každú pozíciu, napríklad hrotový útočník s brankárom. Dík. Takže toto je v tejto chvíli môj hlavný tím, s ktorým moc nehrávam. Každopádne ideme si to teda pokúsiť sa to poprehodiť čo najviac naopak. Čiže Petr Čech by mal ísť na hrot, dáme do brany napríklad Kyliana Mbappého a teraz rozmýšľam, ako to spraviť. Asi by som to teda prehodil takto, jo, proste takto naopak. Teraz by som asi dal ešte jedného stopera na hrotového útočníka, jo, to bude asi dávať najväčší zmysel, nejako takto. A potom Rio Ferdinand tým pádom by asi mal ísť niekde do zálohy. No a Sava nám zostane na správnej pozícii, takže čo spravím, aby to bolo celé prehodené, tak my Mijuhem dáme do zálohy a Savu dáme na stoperku. Takže toto, ako ak sa mi podarí s týmto vyhrať, tak to budem akože borec. A ešte som si všimol, že Davies vlastne je ako keby na správnej pozícii, lebo má LKčko, tak to urobíme ešte takto, aby som mal 0 chemistry a mal celý tým úplne naruby. No a idem s tým do Elite divízie, takže toto, aby som vyhral. Typek písal, že iba zahraj, ale ja to zmením. Splním tú challenge, až keď vyhrám ten zápas. No, tak som zvedavý, čo si typek povie. Podľa mňa si typek povie, že ho mám nechtiac prehodený, ten tým, lebo ako inak si to asi vysvetliť nebude vedieť. A poďme rovno do toho. Takže Petr Čech na hrote, let's go. Alfonso Davies, no tak poď, Alfonso Davies z pravého krídla nás posiela do vedenia v prvej minúte. Čo to pre Boha vidím, jak sa mi toto podarilo. OK, ale je to iba začiatok zápasu, takže tie góly, kámo, teraz ešte len prídu od supera 100%, to bude ťažké brániť, ty vole, so Savou v obrane a s Bapem v bráne. Každopádne, máme tu Riberyho, ktorý ide dopredu z toho ľavého beka a je to druhý gól. Využili sme jeho finesu plus a ideme do dvojgólového vedenia, kámo, po meno, tak prosím, aspoň nejakú remízu, keby urveme, tak by to bolo insane. Aj, máme veľký problém, to bude gól, Mbappé samozrejme nemá šancu nič chytiť podľa mňa. Poďme, no tak Akanji to prihra pekne na Reesa Jamesa, ktorý je tu rozbehnutý. Reese James, prihraj to na Petra Čecha. Petr Čech!
dáva. Kámo, to je, ty vole, to mi dáva flashbacky na FIFA 23, jeho Shapeshifters verziu na hrote a táto proste to tam zakončila veľmi pekne, ty kokozy. Jak to tam šupol Peťoček, ty vole, no má je skúsený hroťak. Jediné, čo mi chýba oproti jeho FIFA 23 verzii, je jeho čapica. Nemá jeho čiapku, bohužiaľ, takže teda helmu. Kámo, pozor, tu je Van Persie, dá si to na finesu, Van Persie. Mbappé dačo chytil, bacha na ňo. Bacha na Rolfo, je tu Rhys James, je tu teraz Marquez. Marquez tam nejako prešiel, nechápem jak. Ešte pozor, sa to stále odráža naspäť mu. Ešte pozor na Rolfo. A toto je tutovka pre Zolu, ktorú som myslel, že to minie, ale 3-2 bohužiaľ. A máme problém. Toto bude pravdepodobne ďalší gól od Van Persieho, ktorý trafil Bruna Fernandeša, tak teraz sme mali šťastie. Poďme teraz za Kanji, nájde Rhysa Jamesa. Rhys James, skúsim to nacentrovať na Petra Čecha. Petr Čech, ježiš. Poďme teraz Frank Ribery. Nebude z toho gól, posunul toho Donnarumu, myslím. Pozor teraz na Zolu, ktorý sa tu so šťastím dostal do úplného úniku. Posunul som Mbappého a to bude 3-3, kámo. A Kanji zachytil loptu, dostane to na Petra Čecha. Teraz Petr Čech krásne to tu predribluje a bude to brvno tento raz. Ty kokos, to je neuveriteľné. Aj, tak toto sme robili velikánsku chybu a Zola to bohužiaľ využije. Prvýkrát prehrávame v tomto zápase. Aj, tak toto bude ďalší gól. Á, to Mbappé mohol chytiť, ja som ho aj posunul. Poďme Davies, nájde Akanjiho. Akanji to ešte prenechá na Rhysa Jamesa, ale... O, daj si vlastný. Ja, že už si ho nič nebude, napriek tomu ešte ty vole takmer vlastný si hodil. Poďme Peťo Čech, nájde Daviesa a poďme sa skúsiť ešte vrátiť do zápasu. Alfonso Davies. Už som bol veľmi zúhlu. Aj, pozor na Zolu, ktorý to dostane na Van Persieho a Van Persie. 6-3, už sa to rozbehlo toho, čo som hovoril, že sa obávam. Že bude samozrejme veľmi ťažké s týmto brániť. Poďme, Smith ešte nájde Daviesa. Davies to ešte prihrá na Miuhem a Miahem nás vráti ešte ako tak do zápasu. 4-6. Pozor na Persieho, Van Persie, prihrávka a to bude, použiaľ, víťazný gól. 7-4, to už nestihneme otočiť. No a je tu koniec zápasu, ktorý sme teda prehrali 7-4. Ja som osobne ale čakal jednoznačný debakel. To sa nestalo, takže celkom halus, že to vlastne bolo tesné, že sme reálne boli aj vo vedení dvojgólovom na začiatku v Elite divízii, takže použiaľ, challenge nesplnená, vítať sa nám nepodarilo ani remizovať, ale nebolo to až také hrozné. Od rada tu máme challenge, že daj gól s Antonym nemožné. Takže ideme sa o to presvedčiť, či to je nemožné. Máme tu Antonyho v kickoffe, kde mu dali iba jednohviezdičkovú weak foot. To neviem, či som niekedy videl jednohviezdičkovú weak foot, ale reálne v kickoffe to tak má, takže paráda. Antony sa tu uvoľňuje, Antony predribluje si to tu. Antony! OK, dáme tomu takých 5 pokusov, takých 5 striel. Antony, uvoľní sa tu. Antony, skúsime to s jeho pravačkou. Druhý pokus neúspešný. Poďme Antony, no tak. Antony. To bol tretí pokus, ale bohužiaľ nevyšiel. Skúsime to s Antonym znovu. Štvrtý pokus neúspešný. Zostáva nám posledná strela. Antony, tak poď. Posledný pokus pre Antonyho. Nuž, bohužiaľ, tá IFC je proste moc realistická a tak táto challenge neúspešná. Asi je fakt nemožná. No a potom tu ešte máme výzvu od Jakuba, ktorý napísal, že skús vyhrať zápas bez používania krúžku na ovladači, teda bez striel. Čiže idem s tým do kvalifikácie, do VL, kde aspoň trošku ľahší super by možno mohol byť ako v Rivals. Nech mám aspoň nejakú šancu. Idem tam teraz s mojim hlavným tímom, no a gól budeme môcť dať asi fakt iba, že budem behať do brány, obiehať brankára, možno prihrávka. Tým to končí. No a stretneme, prosím, niekto hrateľný, prosím. OK, no, je to asi trošku hrateľnejšie určite, ako keby idem do Rivals, si myslím. No teda, poďme na to, poďme. Miahem. O, máme penaltu. Čo mám spraviť teraz? Ja doslova nemôžem stlačiť krúžok. Takže X-ko, trojuholník, kocka... Nič. Ja proste krúžok stlačiť nemôžem v tomto zápase, takže bohužiaľ penáltu proste prepálim. Jednoducho nemôžem sa toho dotknúť, takže bohužiaľ penálta neúspešná. Poďme no tak, Miahem. Nájdeme Riberyho a poď. Ribery, obehni brankára. Ešte poď. No tak Ribery. O môj bože, kamo, ale budeme to musieť len takto, no. Maximálne prihrávkou to tam nejako skúsiť dostať. Poďme Miahem. Je tu Smith vo veľmi dobrej pozícii. Stále Smith. O, máme tu ďalšiu penáltu. Super, paráda. Tak, zase rovnaký osud. Ojej, paráda. Poďme, no tak, máme tu Daviesa, skúsime prihrávku na Mbappého a poď. No tak, Ribery, toto je ono. Dali sme náš prvý gól v 13. minúte a takto budeme musieť ten zápas proste vyhrať. O, týpek nám to pozastavil. Je to gól, je
je to gól teda, je to rage quit, podarilo sa nám vyhrať zápas bez toho, aby som použil krúžok. Našťastie sme stretli niekoho slabšieho a proste podarilo sa nám to tam doviesť doslova do brány, takže jo, dá sa to. Čiže táto posledná challenge splnená. To bude všetko na dnešné video, určite sleduj môj Instagram, kde občas dávam vám písať tieto challenge, takže sa môžeš zúčastniť a možno tvoju challenge vyberiem, ak bude zaujímavá. Určite sem šupni like, daj som odbe zapni kroce pre vás podobného kontentu a chod si pozrieť aj toto video, ktoré ti práve YouTube odporúča. Ja sa s vami lúčim a čaute ľudia.